Dobré ránko, vychutnajte si ten krásny východ slnka. Momentálne je 6 hodín a ja pôjdem ako linka číslo 3 z Barce na Staničné námestie. Čudujete sa, prečo pôjdem ako linka číslo 3 z Barce? Proste jednoducho, počas tejto výluky, ktorá teraz je na US Steel, máme rôzne zmeny v službách, stojíme na rôznych konečných a čakáme na svoj čas, pretože nemôžeme stať v US Steel, hej, tak stojíme na konečných, na amfiteatri, na Rybe, tu v Barci, hej, a teraz vlastne ja pôjdem ako linka číslo 3 z Barce na Staničné námestie a zo Staničného námestia pôjdem ako linka R1. Minule som mal takú službu, že som išiel ako R2, prišiel som do dopravného podniku, išiel som potom ako R5 na strojár a na strojári som takisto čakal na svoj čas, potom som sa presunul znovu na vážec a zase som robil R2. A takéto presuny máme neúrekom. Presúvame sa z Havličkovej na Botaniku, z Botaniky na amfiteáter, z amfiteátra do vozovne, od Ryby na Havličkovú, od Ryby na Vážec. Teraz sa presúvam z Barce na stanicu, ibaže toto nie je presun. Pôjdem ako linka číslo 3, ale od to, čo som rozprával, to boli presuny bez cestujúcich. Napríklad presúval som sa zo Staničného námestia na Amfik v jednej službe. Teraz dnes sa budem presúvať z amfiteátra na stanicu po obede, hej. Takže rôzne presuny, aby sme nestali vo vozovni, stojíme takto na konečný, pretože vo vozovni je nedostatok miesta, pretože už aj vo vozovni, ako máme starú halu, tak ako na konci haly, ako sa vchádza do haly, hej, tak tam už tiež koľajnice zdemontovali. Nechali len jednu jedinú koľaj pre prípad, že je nejako čo súrne, aby sa otočili vozy a dalo sa otáčať, ináč do haly sa cúva. Čiže ja vám to všetko ukážem, možno vám to vsuniem tu do tohto videa, aby ste videli, že nejakú fotečku alebo nejaké video, ktoré som natočil, že vlastne už ani v hale nemáme alebo pred halou už nemáme koľajnice. Ja sa momentálne teraz, ako som povedal, nachádzam v Barci a mám Vario LF jednotku. O Vario LF jednotke som už natočil nejaké videjka, ktoré som ešte nestihol ani publikovať. Budem to publikovať pravdepodobne až niekedy už až po prázdninách, pretože sledovanosť videí, ktoré dávam počas prázdnin, je úplne mizerná. Takže počkám na školský rok a počas školského roku budem hádzať tie videá, ktoré som natočil ešte pred prázdninami a počas prázdnin. Teraz dávam len tak sporadicky nejaké videjko, aby ste mali čo pozerať. Takže už mi to začalo odpípávať, mám 2 minúty do odchodu, ideme sa pozrieť, či naozaj mi displej svieti ako linka číslo 3. Áno, svieti, neviem, či vidno. Trojka, Staničné námestie, takže to je tá moja Veronika 701 Vario LF1, na ktorej dneska odrobím svoju službu 4619. Začínal som ráno vo vozovni 4 hodiny a 22 minút. No a končím 7 hodín 17 minút na amfiteátri. No, čakám ma ešte potom presun z dopravného podniku na amfiteáter. Teraz pôjdem na stanicu, ako tá trojka, ako som spomínal. A potom pôjdem R1 do dopravného podniku, tam cestujúci prestúpia a ja sa z dopravného podniku presuniem na amfiteáter, kde odstavím službu. Tam odstavujem službu 7.17 a 12.38
službu tam znovu začínam. S tým, že rovno z amfiteátra sa presúvam na staničné námestie. Takže poďme pomaličky na jazdu. Minúta odchodu na staničné námestie. Teraz, keď prídem na DPMK do vozovne, budem vozidlo otáčať na trojholníku a toto celé by som vám chcel natočiť, ako budem otáčať Vario LF jednotku na trojholníku. Čiže cúvanie zo zadnej plošiny a to si ukážeme v tomto videu, lebo je to denný vlog, nebudem vám teraz ukazovať jazdu na stanicu, žiadnu inú jazdu, len vsúky, ako je otáčanie sa na trojholníku tohto Varia. Mám už nahraté aj katečko, ako som sa otáčal a okrem toho som aj prechádzal po tej jednej koleji, ktorý som na začiatku spomínal. Potom som s Variom som sa otáčal, dokonca som s Variom aj do haly cúval. Mám všetko natočené, všetko budem vám postupne dávať do týchto vlogov. Ja mám už za 4, 3, 2, 1 sekúnd odchod na staničné námestie a ja sa s vami nelúčim, pretože ešte počas dňa nejaký ten vlog, niečo tu suniem do videa, alebo do videjka. Dobre. Teraz zapnem cúvacie zariadenie, pojazd zadnej plošiny, páku reverse dám vzad a môžem prejsť k zadnej plošine a môžem cúvať. Teraz sa presvedčím, či mám dobre prehodenú výhybku. Mám výhybku dobre. Cúvacie zariadenie som si už otvoril skôr na konečnej a môžem cúvať. Dobre, stačí. Maximálna rýchlosť
Pri cúvaní zadnou plošinou je 20 km za hodinu. Vlastne cúvacie zariadenie je tak urobené, že vás ani nepustí ísť rýchlejšie ako 20 km za hodinu. Teraz prejdem do kabinky. Pojas zadnej plošiny dám do smer vpred. Prepnem si takisto reverse. Výhybka, ktorá je predo mňou, musí byť dobre prehodená doprava. Tá sa automaticky sama vrátila do pôvodného stavu a ja teraz môžem vycúvať, alebo respektíve ísť vpred a výjsť cez prednú bránu na trať. Pôjdem teraz ako linka číslo R7, 6 hodín a 58 minút. To znamená, že mám momentálne zhruba 14 minút prestávku a ja si tú prestávku využijem na to, že si dám nejaké banánové občerstvenie. Túto malú prestávočku využijem na to, aby som sa troška občerstvil banánikom, doplnil energiu, aby som mal chuť do ďalšej práce. Teraz ma už čaká len R7 ku amfiteátru. A pri amfiteátri Vario LF jednotku odstavím a 12.38 začínam službu pre Amfiku a od amfiteátra sa presuniem na stanicu a zo staničného námestia potom pôjdem ako R1 a pôjdem kedy? R1 pôjdem 12.50 mám prejazd, 13.00 príchod na stanicu a 13.03 mám odchod zo staničného námestia do DPMK, kde zase vykonajú cestujúci prestup. Ja sa zase otočím na trojuholníku. Takže teraz som vám natočil prejazd trojuholníkom. Jedine, čo nebude mať natočené prejazd trojuholníkom s T6, pretože počas celej výluky T6 vôbec nebude mať v službe. Už je dneska čo útorok. Zajtra mám celodenku a potom mám 17. a 12. službu, tam sú už potom varia a výluka končí. Dneska je 22.8. a je útorok. Takže chýbať mi bude akurát cúvanie na trojuholníku s T6, konkrétne s tou našou jednou úpravou 622-623. Takže toto bohužiaľ nemám. Možno sa mi to podarí inokedy. Z oficiálnych zdrojov už viem a mám potvrdené, že od 1. septembra budeme mať výjazd a vjazd cez zadnú bránu. Takže som veľmi zvedavý, ako to všetko bude. Vozovňu robia, možno počujete teraz aj zbíjačku. Takto pracovníci tu na predo mňou kopajú jamy, robia, pripravujú, no radosť pozerať, ako to pokračuje. Naozaj tá vozovňa bude vyzerať dobre. No ja už mám za chvíľočku aj odchod. Dojem banánik a potom hajdy domov z amfiteátra.